Skús. A ja som tu. Počkaj, kde si ty? Dobre, poď to a na mňa, hej? Nie, veď počkaj, som tu teraz. Hľadám tu pigmena. Pigmen jeden. A je tu aj nebezpečný. Tak bacha, nepozeraj sa tomu, čo letí vo vzduchu do očí, hej? Pigmen, ty bastard. A do lavy skočil. Skapal. Ježiš, aj mňa tu niekto tasí. Mňa tasí to hore. Potvrď. Počkaj, ja si potrebujem dať zlaté jabko. Dobre, dávaj. Pigmen. Ja som pigmen. Pomitko, to. Á, daríky. Dobre, na zlaté jabka. Ja mám. Vezmi si a poď preplávať. Nepozeraj sa tomu, čo tam letí do očí. Kde je? Tam hore. Nepozeraj sa mu hlavne do očí. Skoro. Ide po tebe? Nie. Ja som v láve, ja ju idem preplávať celú. A tu je vidíme. Taká chobotnička, alebo také niečo, to ide ľašať. Aha. Ja idem preplávať celú lávu. Účinnosť zlatých jabok. Idem tu. Ma vidíš, on chodí za mňou. To je za nepríjemný pocit, to je čak, keď chodí za tebou. Aha. Daj si zlaté jabko. On ma nezabije vtedy, nie? Keď mám. Aha. Budeš taký, ako keby nesmrteľný. Aha, poď za mnou. Som našiel šípku, ako keby. Kde si? Má zlaté jabko, lebo ja som v láve. Hej, no dávaj. Poď. Počkaj chvíľočku. Čakaj, to ešte nevidím. Kde mám ísť? Na budúce si postavíme nejaký menší zámok. Aha, vidím ťa. Počkaj ma. Máš zlatý meč? Diamantový ja mám. Nemáš zlatý meč? Ja mám jeden. Tak mi ho daj, prosím ťa. Ale tu by ti zhorel, bacha, poď hore. Počkaj, ja si vezmem na to svoj extra kromb. Poď sem, aby som ti ho mal dať. Ja si. Tak a poďme už domov a niečo. Poďme domov. Home. A niečo urobíme. A ešte som chcel s vami urobiť, ľudia. Tak, návrh. Toto si, Joker si kúpil aj túto parcelu, že by sme zničili všetky tie domy a urobili si väčší zámok. Čo vy na to? Joker, ty si súhlasíš? Mm-mm. A čo, prečo? Ja. A prečo? Tak na tej ploche si urobíme menší zámok a tam bude taká fontánka a na okrasu. Čo vy na to? Čo ty na to teraz? Teraz? Aha. Aha. Dobre, takže toto dám tam, aby sa na mňa nenasral. Povolil si mi? Nepovolil, ty si. Tak. A to, ak ste si všimli, točím aj z inšieho serveru ja let's play, tak prosím aj to si pozrite. Ja sa chcem ešte pozrieť. Idem urobiť glowstony. Tak a urobíme si tam takú plochu. Bože, ja sa do tých dverí nikdy netrafím. Odbíme si ho, že Ronaldo je lepší. Aha. Napíš mu to. Čo ti odpísal? Dobre. Ja idem popredávať nejaké. Chápeš, predávať sa tu nedá. Predávať sa tu nedá, chápeš? Ty kokos. Messi je slav.
Bočky. Áno, je. Kto súhlasil, like? Ticho, ticho, ticho. Dobre ľudia, a my sa pre dnešok s vami asi lúčime. Zvyšok bude v druhej časti. A ďakujeme vám za pozornosť.